Milo, koji Luko. Strašnje mi hival tvoj humor, strašnje. Fakt? Áno. To vážne? Počúvaj, ja ti niečo teraz ale poviem. Vieš čo? Šimón a Bohuš, oni niekedy nepochopia. Oni, ja mám pocit pri nich, že nie som vôbec vtipný. A čo si? Fak. Však ty si strašne vtipný. Vážne? Najviac. Však už na prvom rande, keď si mi donesol ten párok zamilovaných. Ty si na to pamätáš. Jasné. Gabi, ty si na to vážne. Však na také niečo sa nedá zabudnúť, Julko. Párok zamilovaných. A teraz? A teraz? Som ti jeden párok zamilovaných urobila aj ja. Gabi. Akože ja viem, nie dokonalý, ako, ale snažila som sa naozaj. On je úplne fantastický. Áno, papaj. Ten je úžasný. Krásny, že? No, papaj. Vieš, ja mám nápad. Zjedzme párok zamilovaných spolu. Dobre. Zjedzme to spolu, Gabi. Dobre. Fakt. Dobre. Zjeme ho spolu. Áno, zjeme Dobre? Ho spolu, áno. Tak zjedme ho spolu. No už to. Zješ ho so mnou spolu? Áno, zjem ho s tebou spolu. Áno, to už to daj, no. Čakaj. Uá. Výborný. No, pekne papaj. Tak, nerozsýpaj. No. Úžasné, tak ako ty. Fantastický. Áno, vieš čo, ale poviem ti, že je to ako ťažké toto, že na všetko sama chodím ja do viem. Práce sem. Ja viem. Potom prídem, je tu neporiadok, nestihlám domácnosť a všetko. Na všetko som sama. Ja viem. Ale vieš čo? Keby si potrebovala nejakú upratovačku alebo niečo, že ja by som ti mohol prísť upratať, ja prídem aj vybaviť. Ale nie, no čo si, no tak to zase počkaj, no tak poumývať dlážky, povysávať to všetko, ako zvládam, len účty. Účty. Účty, účty, nezvládam, to si vždy mal na starosti, ty vieš. To som mal, ale ja vždy na starosti. No, ty. No. Ty a vieš čo mi napadlo? Čo? Čo keby sme začali spolu bývať zase. Neodpovedaj. Ako myslíš, že... Vieš čo, ja by som potrebovala teraz jednu vec. No. Pamätáš si, keď som ti tak dávnejšie hovorila, že by som chcela kontajner na bioodpad? Pamätáš si to, nie? Ale jak, že si to nepamätáš? Normálne kontajner na bioodpad som chcela. A tak som si na neho, teda som si zažiadala o neho na obecnom úrade túto. Uh-huh. No. A vlastne oni mi napísali, hej, že keď tu bývam sama, tak na neho nemám nárok. Toto ti povedali? No, toto mi oni povedali, úplný debili. A potom mi napísali, že ale keď tam bude mať ešte jeden podpis, tak vlastne, že mi ho dajú. Tak uh-huh. Keby si mi to tuto podpísal. Sam. Samozrejme, to vôbec nie je Gabi problém. Ja som strašne vďačná ti, lebo bioodpad je veľmi dôležitá vec, takže to, mi to podpíš. Tak, výborne. Výborne. Mm-hmm. A ešte túto jeden taký malinkatý podpíš. Ešte jeden? Áno. Malinkatý? Malinkatý podpíš. Tak, výborne. Dobre, počkaj. Krásne si to napísal. Ďakujem. Kontajner. Áno, Julko. No, dobre. Gabi. Áno, Julko. Mm.